Ja ťa nemôžem dovieť, tam to je. Pros. Boá. Ja nemôžem ani chyťať. Božia. Keď to povieš pekne, zrozumiteľne si to dovolím. Možno si prosím sadnúť. Ešte raz. Skús ešte raz. Môžem si prosím sadnúť na tvoje stoličko? Farmer týždne. Farmer týždne, prosím, môžem si sadnúť na tvoje stoličko? Môžeš si na tvoje stoličko. No. Jej!